tej sety, čiže ako by si ho zhodnotil? Tak veľmi pozitívne, pretože som vyhral zápas po troch, niečo viac ako troch mesiacoch, takže vnímam to veľmi pozitívne, toto víťazstvo, a super na tom bolo, že som to dokázal otočiť vlastne po prehratom prvom sete, a ako som spokojný s dnešným výkonom. Čo sa hovorí vlastne, alebo teda vieme o tom zranení, kvôli k čomu ste vlastne teraz mali výpadok práci, čiže ako to vyzerá s tým zranením alebo s tým problémom? Tak ako samozrejme, že to nie je ešte úplne 100%. Ešte nerobím vôbec ani kondičné cviky na 100%. Povedal by som, keby to mám hodnotiť na percento, tak je to tak 70%. Samozrejme ešte cítim aj trošku takú pichlavú bolesť, ale to sú vlastne tie zrasty, tie jazvy, ktoré mám na tom chodidle, takže to je vlastne normálne, len mám trošku menší taký blok v tej hlave, keďže to trošku bolí, tak ako človeka to nutí viac to šetriť, ale ako v konečnom dôsledku sa to zlepšuje a to je pozitívne. Tak tu sa hrá ťažko v týchto podmienkach, pretože tu je nadmorská výška jemná a strašne tvrdé lopty, takže veľmi ťažko sa tu zabíjajú kvázi lopty a trošku človek to nepovisí ten úder a letí mu to do autu, takže trošku ťažšie podmienky, ale ako je to v poriadku a samozrejme, že trpezlivosť bola dneska na prvom mieste, takže tu kebyže nemám, tak prehrám.